Pokiaľ je počítač alebo notebook, laptop vašim hlavným pracovným nástrojom, tak to s najväčšou pravdepodobnosťou možno častokrát bude aj niečo, čo je najcennejšie, čo máte. Možno ani nie tak kvôli samotnému hardveru, ale kvôli údajom, ktoré na počítači máte uložené. V dnešnej dobe je počítač, častokrát notebook, našim spoločníkom na dennodennej báze. Nie len pri práci, ale aj pri zábave, komunikácii s priateľmi, s rodinou a podobne. Keďže notebook, laptop je to najcennejšie, čo máme, častokrát je mu potrebné venovať náležitú starostlivosť, keďže predsa len investícia do počítača nie je úplne najlacnejšou a chceme, aby nám notebook, laptop vydržali čo najdlhšie. Pokiaľ pracujeme s notebookom, tak sa nevyhneme tomu, aby sme ho prenášali. Niektorí len občas, niektorí na dennodennej báze, či už do školy, alebo do práce. Logickou voľbou v takom prípade bude zvoliť si niečo, v čom ten notebook budeme prenášať. A o tom je aj dnešná recenzia. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj a v dnešnej videorecenzii by som vám chcel predstaviť batoh na notebook Swissgear Mythos pre počítače s uhlopriečkou obrazovky do 15,4 palca. Predchodcom tohto batoha alebo tohto ruksaku bola značka CaseLogic, ktorú som si kúpil asi pred 2 alebo 3 rokmi, ale ako všetko, tak aj tento batoh podlieha únave materiálu a naozaj pri dennodennom prenášaní sa to opotrebovanie naozaj začne prejavovať predovšetkým na popruhoch v kryte samotného batoha a samozrejme pridružujú sa aj ďalšie nedokonalosti, ktoré súvisia s tým, že proste sa veci opotrebúvajú. Táto voľba tohto batoha bola z toho dôvodu, že som hľadal naozaj niečo kvalitnejšie, čo teda aj znamená, že sa budeme pohybovať vo vyšších cenových reláciách. Tento batoh sa dá kúpiť na portáli Amazon za zhruba $40 bez poštovného. Čo si ale myslím, že je vzhľadom na kvalitu tohto krásovca naozaj cena úplne priateľná, pretože naozaj pokiaľ je skutočne počítač pre vás veľmi hodnotný, veľmi cenný, chcete naozaj mu dopriať pohodlné oddychovanie alebo chcete ho mať uložený bezpečne, tak sa naozaj oplatí poobzerať sa po niečo kvalitnejšom a teda logicky aj drahšom. A navyše batoh takejto kvality vám vydrží podstatne dlhšie ako batoh, ktorý síce kúpite niekde za 10, 15, možno 20 eur, ale povedzme po pol roku alebo roku sa vám začne trhať lemovanie okolo zipsov, začnú sa vám odpárávať popruhy a podobne. Navyše si myslím, že cena $40 za takto kvalitný batoh na notebook nie je veľmi vysoká. Takže, čo vlastne v tomto batohu nájdeme? Sám som volil batoh predovšetkým taký, ktorý bude jednak bezpečne môcť uložiť notebook, alebo kam budem môcť bezpečne uložiť notebook, ale takisto, keďže hodne cestujem a necestujem len s batohom, ale aj s množstvom ďalšieho vybavenia, ako je samozrejme telefón, ale aj napríklad statív na kameru, kamera, diktafón, možno nejaké skripta alebo nejaké knižky, fľaša na vodu, doklady, tak som hľadal riešenie, ktoré bude mať pomerne dostatok odkladacieho priestoru, rozličných priečinkov vnútorných, kde bude možné uložiť kábliky, povedzme vizitkár, kľúče od bytu, doklady a tak ďalej a tak ďalej. Tento batoh presne je takým riešením. Takže máme tu niekoľko možností. Úplne na začiatku je tu taká tá klasická kapsička hneď na povrchu, ktorá vám po otvorení umožní nazrieť donútra. Vidíte tu na povedzme, zakladanie na vizitky, nejaké tie pera, nejaké tie kľúče, odlepovací suchý zips na telefón. Sice v dnešnej dobe smartfónov by sa tam asi žiadny telefón nezmestil, ale môžete si tam dať napríklad švajčiarsky nožík. Inak keď sme pri tom švajčiarskom nožíku, tak samozrejme výrobca proklamuje Swissgear, vyrábame švajčiarske nožiky. Pokiaľ považujete švajčiarske nožiky za kvalitné, tak aj tento batoh bude kvalitný.
Inak túto značku Swiss Wenger ste mali možnosť si pozrieť aj v nedávnej akcii jedného veľkého obchodného reťazca, ktorý pri nákupe istého počtu výrobkov vám dodal nejaké tie známočky, ktoré ste si mohli nalepiť a mohli ste získať takýto podobný batoh, ale podstatne lacnejší. Takže v tom prvom oddieli teda nejaké tie ceruzky, pera, malý telefón, možno nejaká Nokia, priehradka, takisto vo vnútri je ešte priehradka na nejaké doklady, zapínacia, zipsovateľná a takisto aj karabínka na kľúče alebo na nejaký iný objekt, ktorý sa dá na tú karabínku zavesiť. Takže to bola prvá priehradka. Ideme na druhú priehradku. Druhá priehradka je podstatne objemnejšia. Tam už, dokonca už do tejto, táto druhá nie je akoby určená pre samotný notebook, ale keby ste náhodou prenášali dva notebooky, tak sa vám tam do toho zmestí. Má spodné polstrovanie, takže viete, alebo ste si istí, že ten notebook, ak by tam bol, tak je teda chránený aj z tej spodnej strany. Takisto je tu nejaký priestor na umiestnenie nejakých dokumentov, papierov a podobne. Takže druhá priehradka. Máme tu aj bočné priehradky, ktoré môžu byť užitočné opäť na nejaké kľúče. Flašku sem asi nedáte, to je relatívne malé, ale máte možnosť flašu dať napríklad do takých tých bočných priestorov, ktoré sú z tej sieťoviny. Tie sú po obidvoch stranách. Na ľavej strane máte tú priehradku zipsovaciu. Na pravej strane je len náznak toho, že tam niečo je, ale už tam tá priehradka zipsovacia nie je. Zaujímavé alebo veľmi také sympatické, príjemné je naozaj to držanie. To púzdro je skutočne masívne, solidné. Je to kombinácia nejakého plastu s nejakým popisom. Takže naozaj sa ten batoh za to púzdro drží veľmi dobre. Čo je zaujímavé, ten batoh má dve tie rukovete, takže keď idete niekde do nejakého obchodu a beriete si ten vozíček, tak tam je taký háčik, na ktorý to môžete zavesiť, takže sa to dá využiť aj takýmto spôsobom, alebo niekde vo vlaku, alebo na vešiak. Takže na držanie, na zavesovanie. Vrchná priehradka, taká tá minimalistická, otvoríme ju, opäť červené polstrovanie. Je tam možnosť vložiť opäť nejaký menší smartfónik alebo mobilný telefón, opäť suchý zips. Tá je naozaj na takú nejakú peňaženku alebo nejaké doklady, veci, ktoré potrebujete naozaj mať veľmi rýchlo po ruke. Má hĺbku odhadom takých 10-15 cm. Takže to je vrchná priehradka na boku. Tu nám vidíte, pokiaľ si dáte do tej priehradky nejaký MP3 prehrávač alebo telefón, tak sa tam dá pretiahnuť káblik. Ale keď tak pozerám, áno, je to z tej priehradky. Takže tá priehradka, tá vrchná, malá, dá sa tam dať nejaký prehrávač a napojiť sa to cez tú vonkajšiu dierku. Tak, dostávame sa k hlavnej priehradke.
Tu na vidíte, že to polstrovanie, respektíve tá ochrana toho notebooku nie je na tej strane, ktorú máte na chrbte. Tam je len prepážka na, opäť na nejaké dokumenty. Je to práve akoby z vnútornej strany ten notebook, takže nemáte ho úplne na chrbte, je to akoby uprostred, takže je to chránené aj tým vonkajším polstrovaním, aj tým vnútorným. Opäť dá sa akoby suchým zipsom tá priehradka otvoriť, vsunúť notebook, môžeme sa pozrieť. Toto je HP Envy 14, čiže je to taký trošku neštandardný formát. Vidíte, že keď sa na to pozriete, tak je tu ešte bohatý priestor, naozaj možno nejaké 2-3 cm medzi teda krajom toho notebooku a krajom toho polstrovania. Rovnako aj na výšku, kľudne to znesie ešte 2-3 cm navyše. Rovnako aj ten pásik zapínací vyzerá celkom solidne, takže ten notebook naozaj vám nevypadne. Možno taká trošku nevýhoda v tomto je, že keď prší, alebo čo som si všimol pri notebooku, ktorý som mal predtým CaseLogic, keď prší, tak vám to presakuje. Naozaj teda, keď je poriadny dáž a idete len s nejakou bundou, tak vám to môže presakovať. Ale zdá sa, že toto je ušité tak dobre, že by to malo vydržať aj nejaký ten prúčí dáž. Takže je to notebook, je to batoh, ktorý je teda dizajnovaný na notebooky z 15,6, vidíte, že tá 14 sa tam zmestí, tá 15,6 takisto si myslím, že úplne bez problémov. Poďme sa teda možno pozrieť ešte na to zadné polstrovanie. Naozaj je veľmi kvalitne urobené, sieťovina je dizajnovaná, má taký akoby mierny previs alebo mierne prehnutie, ktoré akoby kopíruje negatívne ten chrbát a umožňuje tomu vzduchu akoby prúdiť, takže sa človek ani tak veľmi nespotí. Rovnako tie popruhy sú solidne urobené. Vôbec celkovo z toho batohu ide taká tá solidnosť, pevnosť, vôbec švajčiari, švajčiarske hodinky, švajčiarske nožiky. Máte tu potom také vychytávky akože na tých jazdcoch, ktoré chodia potom po tých priehradkách, tak máte malé švajčiarske krížiky, takže také drobnosti skôr dizajnového typu, ktoré naozaj ukazujú, že ten batoh je kvalitne urobený. Čo by som možno ešte povedal, taká drobná výhrada, ale to sa dá poriešiť nejakou páskou alebo zasunutím. Keď si ten batoh dáte, tak sú tu tieto popruhy s takými očkami, na ktoré sa možno dá zavesiť nejaký kľúčik. Ich nevýhoda je, že trošku sa to plandá, občas vám to narazí do ruky, ale naozaj to je asi taká jediná drobnosť, ktorú som si pri používaní toho batohu všimol. Inak naozaj spĺňa všetky očakávania, ktoré môžete mať od skutočne kvalitného výrobku. Pokiaľ by ste mali akékoľvek otázky k tejto recenzii, k batohu SwissGear Mythos pre počítače s 15,6 palcovou obrazovkou, kľudne do komentárov pod videom, alebo kdekoľvek toto video nájdete. Dúfam, že recenzia bola pre vás užitočná a že keď sa budete porozhliadavať po batohu na notebook, ktorý je naozaj kvalitný a navyše ešte aj dobre vyzerá, tak SwissGear Mythos možno bude pre vás tá pravá voľba. To je zatiaľ všetko, držím vám palce, nech sa vám darí, strážte si svoje počítače, svoje dáta a užívajte si leto. Majte sa!